Na majstrovstvách Európy v krose v talianskej Kii sme verili v slušný výsledok kategórii žien do 23 rokov. 39. miesto Lucii Janečkovej môžeme určite za taký považovať. 6000 metrovú trať zvládla za 20.58, keď v závere prestihla našu Soňu Vnenčákovú. Tak každá skúsenosť na majstrovstvách Európy je veľmi pozitívna, lebo ma to posúva stále ďalej. Viem, kde sa asi hýbem v Európe a kde, aké mám vlastne možnosti a môžem sa otestovať takéto veľkej konkurencii a je to čest dostať sa už len sem. Ale svoj pretek, ako som spokojná, že som prvá Slovenka, ale čakala som viac od seba, keď sa mám pravdu priznať, pretože tréningovo to vyzeralo lepšie a chcela som viac. Trať bola pre mňa, mne vyhovovala, bola zaujímavejšia ako u nás v Šamoríne. Toto mi prišla taká typická krosová. Trošku tie výbehy, kde bola tráva, tak to bolo náročné, lebo nás to tak vynieslo hore a potom trebalo rýchlo zbehnúť, tak to bolo také náročnejšie. Ale inak pekná trať. Trošku organizačne tieto toalety, to chýbalo, ale ináč som spokojná.